ďalšieho videa. Toto video bude o tom, že dohráme také povieme, skrátka vám to poviem tak, že pôjdeme tuto do Fantasy World, hej, to tam ešte nie je, a tam to dohráme, alebo ako to povedať, no a potom, alebo ešte predtým vlastne, pôjdeme si zobrať gamey. Počkajte. Ešte si zoberieme tieto gameyky. Áno, ešte tu. Lebo chcem aj streamovať auto asi 50 tých odoberateľov. A to by ste mohli aj so mnou hrať, že by som si vás aj kľudne dal aj do priateľov. Kľudne. No. Teraz pôjdeme do techu. Ešte čakajte. Keď sa ma spýtate, že čo, prečo keď chceme dohrať hru? No. Najprv počkaj. Najskôr, ako pôjdeme do Tech Worldu a Fantasy Worldu, tak musíš dať like a odber a zazdieľať to jednou kamarátovi. Takže prosím, teraz to urob. Čakám. 3, 2, 1. Už to urobil? Dobre, ďakujem ti veľmi pekne. Poďme do Tech Worldu. Neviem ešte prečo, lebo ja som aj v minulom videu spomínal, že ja mám 2 júžov, ale jedného mám v daycare. A to som si ho dal na 4 dní. A toto teraz je dneska 3. deň. Keď som si ho dal 1, 2, 3. Zajtra to bude 4. deň. Áno, lebo som si ho dával. Hej, viem. Dobre. Ešte ja zatiaľ hodinu, či neverme. Ale musíme ísť do 145. 145. area. Inkubátor, alebo neviem, jak sa to pýtam. No. A tu musíme nájsť ten, aha, tu je take. Trocha to mám zasekané, sorry. Yes, rewards. Tak. A už máme 11 miliónov. To som chcel. Potreboval. No. A teraz už sa pustíme na dohranie celej hry. Lebo teraz už budú asi videa častejšie a aj zajtra nejaké. Musíte mi napísať, že aké. Ba neviem. Ja neviem, čo mám ešte. Lebo akože by som niečo. Ďalšie, čo robím, hej. Proste sa mnou cestuje. Dobre. Takže počkáme. Niekto otvára niečo. A v minulom videu ešte som chcel otvoriť taký gifty. Ale nešlo nám to, a teraz to skúsim. To goodbacky, to sa nevysvetlím. Ukáži to je. On to je dole. Tak to je na nič. Dobre, tak nič. Ale samozrejme, myslím, že dohráme hru. Áno, lebo som sa dostala až do poslednej arény. A no, predposlednej som sa dostal, tak. Ale počkajte, ešte si nasadím týchto. Ja, to bude klikačka normálne. Klikačka. Školko. 4. Penižná matematika. Už koniec, nie? No, koniec. No a teraz, čakajte, to čo mi pomôže? Exotic Pet? To čo je? To ma zamalo. Exotický 1 pet, ale? Zbraň 1 milión. Ty vole, tak to bude trocha dlhšie trvať asi.
Toto, kým sa tam dostanem. Čakaj, tak to si dám nejaké poušny. Musím veľakrát dať. Tak, a už je. Už mohli makať ako. Na free aj ten vlastne. Čakaj, tak vám si ho ukúpam, aj ten mám. Ja som spustila. Ale trocha si pomôžem, nie je to shit, nebojte sa. Nepodvážam. Iba to tu nahádem. Dobre, potom aspoň 900. Tak, ďakujem. Aspoň 900, nie 200. Toto mi ide stač. Čakaj, vidíte, mi ide stač. Mám, no jasné. Mám mi ide stač. Kamo, toto video chcem mať nejakých 10 minút, to stačí. Asi? No. Šiel mu nejaký open. Aha, 60 000. No tak to som asi nemal robiť, lebo teraz to majú, ale nejaká Walton Fox. Ne? Tá Foxa. Koľko dáva? Dobre, tak to dáva 1,85 kvadriliónov. Neviem hovoriť, nie 1,25, alebo ak to povedať, no. Čakajte, asi ešte rovnú, no ja by som nemal takú grafiku. Zbytočne. Mám. Aha, 7. Dobre, toto som potreboval, ale asi dlho. Na to mám 3-krát coiny. Vyťažte to. Midas. Nedostaš. Už mal to strašne blízko. Mi dá stač.
No, už to blízko. A ideme to zakončiť. Takže. Toto bude veľkolepé a užívajte si tento moment. 3, 2, 1. Coming Santi. OK. Absolútne nechápem, akože, čo sa tu deje. Tu sa dá, no jasné, to som čakal. Že sa tu dá toto. A prečo ma teraz nejakého coming soon, to bolo jasné, hej, to už som povedal. Čakaj, som dobrý? Ja som krivý. Dobre. No a tuto bude ťažké už farmiť. Ale že ťažké. No. Čakať. Čo sa stane? Under the 4 minute? To čo je? Keď to dám po 4 minúty, tak čo? Nechápem. Tak to som nejaký bake, alebo neviem. Ale ja potrebujem silnejších petov, ale... Steady. Ale čo sa tu robí? Ja neviem. Ono, ja neviem, hej, takže nezažívam v komentároch, neviem, ale neviem, ja som tu prvýkrát, ja to tu vidím prvýkrát aj. A to si akože možno takto farmiť, tak zadarmo. Ty vole. Čo otvorím? Ale toto dokončím a asi už dám koniec videa, ale ty vole, ja som nečakala, že to bude takto. Počkaj, aj keď tam som sa... No, akože nečakal som, že toto bude takéto. Fakt, že nečakal, a že absolútne. Ešte pôjdeme do Trading Plazy asi. Dúfam, že vás toto video bude baviť ešte. A ja neviem, čo na toto povedať, ja som strašne, lebo to keď dokončíš celú hru, dá sa povedať. No, dokončíš hru ako tak proste ono to je úplne iné, ako keby, ja neviem, čo mám povedať. Keď dokončíš fakt, že dokončíš všetko, čo sa dá, teda čo? To je nejaký boss? Boss zóna. OK, asi ešte budem farmiť tu, ale
Nečakal som fakt, že nečakal. Že to bude takéto. 100 000, vole. Tak. Ty vole. Ty vole. Tak, ja tu budem farmiť a budem sa tešiť u ďalšieho videa. Ale nezabudni, pripomínam to, like a odber a zatiaľ sa maj. Čuču.